Pekný deň zo štúdia TA3. Blíži sa čas polročného hodnotenia žiakov. Na zlepšenie známok im preto zostávajú posledné dni. O tom, ako ich čo najlepšie zvládnuť, ale aj o tom, čo spôsobuje neprimeraný nátlak rodičov na deti, sa budem rozprávať so sociálnym pedagógom Radoslavom Tóthom. Vítajte u nás, dobrý deň. Dobrý deň, prajem, ďakujem za pozvanie. Ďakujem, že ste si našli čas a prijali ste ho. Tak dostaneme sa samozrejme aj k tomu psychickému prežívaniu detí. Začneme ale faktami o polročnom vysvedčení. Není to už vysvedčenie úplne ako také, pretože už sa odovzdáva iba hodnotenie žiakov. Prečo a kedy sa to zmenilo? Pripomeňme vlastne, že ako sa to vyvíjalo. Treba spomenúť na začiatok najprv to, že celú túto zmenu vlastne odštartoval vlastne školský zákon. A vlastne udialo sa to preto, aby sa trošku znížila nejakým spôsobom možno aj byrokracia na tých jednotlivých školách. A táto zmena, ono trvá už dosť dlho. Konkrétne tuším, ide o školský rok 2011-2012. Čiže je to už vyše 10 rokov, odkedy vlastne platí táto zmena. Čiže už 10 rokov nedostávajú polročné vysvedčenie deti? To sa mi nezdá, že to je tak. Je to naozaj tak. Ja som z toho overoval túto informáciu, ale je to naozaj tak. Že dostávajú iba vlastne tie výpisy známok iba výpisy známok na pol roka vlastne. A aký je v tom vlastne rozdiel? Čo to mení pre školy a čo pre žiakov? Pre žiakov teoreticky to nemení nič. Musia si tie svoje vedomosti plniť na 100% aj naďalej. Rozdiel medzi teda vysvedčením a takýmto výpisom je vlastne taký možno skôr úradnícky, by som povedal, alebo administratívny. Zatiaľ, čo takýto výpis je verejná listina a tlačí sa na obyčajný papier. Zatiaľ, čo teda to klasické vysvedčenie, ako ho teda poznáme, ako si ho pamätáme, tak sa tlačilo na vodotlač a samozrejme nesmol tam chýbať štátny znak vlastne. Viem, že v niektorých školách je ešte možnosť si vypýtať aj vysvedčenie. V akých prípadoch sa to takto robí? Takéto vysvedčenie na pol roka škola môže vlastne vydať, ale musí ísť o písomnú žiadosť zo strany plnoletého žiaka alebo na základe žiadosti zákonného zástupcu, ale musí ísť o písomnú žiadosť. No aj keď to už teda nenazývame oficiálne polročné vysvedčenie, predsa len žiaci, deti vedia, že sa blíži to obdobie klasifikácie, tak nám skúste teraz priblížiť z pohľadu sociálneho pedagóga, čo deti prežívajú v tomto období. V tomto období deti určite prežívajú, alebo teda zažívajú viac povinností. Musia si plniť viacej povinností, pretože s polročným hodnotením, teda spolu s týmto výpisom ide v ruke ústne skúšanie, vôbec teda hodnotenie ako také. Čiže je to vlastne, je na nich kladený väčší možno nápor, čo sa týka povinností. A to samozrejme môže ústieť do takých situácií, že tie deti vlastne ostávajú v strese. Ale častokrát sme vlastne svedkami aj toho, že tieto deti vlastne alebo žiaci čelia akýmsi očakávaniam zo strany spoločnosti, ale teda najmä zo strany rodičov, ktoré môžu vedieť naplniť tieto očakávania, ale častokrát aj nemusia vedieť. Dostaneme sa samozrejme aj k rodičom, ale takisto dôležitú úlohu majú aj učitelia v tomto celom, predpokladám. Takže určite. Mali by sa učitelia v tomto období správať nejak inak ku svojim žiakom? Keď sa tak zoberieme, tak počas toho klasického školského roka, kedy hovoríme teda o prezenčnej výuke, tak tie deti trávia viacej času možno v škole s osými teda pedagógmi, ako možno doma vlastne s rodičmi, kde sa chodia teda len učiť a vyspať, keď to teda môžem tak povedať. Určite aj učiteľia by mali byť v tomto období viacej takí chápavejší vlastne k žiakom. Aj učiteľia by nemali zabúdať na to, že aj oni sami boli možno raz učiteľmi. Čiže to by malo pomôcť trošku možno tak viacej sa vedieť vžiť do situácie, ale respektíve do kože, do pociťovania teda toho žiaka, alebo teda tých žiakov. Takže chce to od učiteľov väčšiu dávku trpezlivosti a určite podpory a povzbudenia k dosiahnutiu tých dobrých výsledkov u žiakov. V istých prípadoch ale dochádza k tomu, ako aj vy vravíte, že sa snažia nejakým spôsobom príjmať tie deti k tomu, aby si zlepšili tú známku, lebo vedia, že na toto dieťa má, len ako to spraviť tak, aby to bolo skutočne motivačné pre to dieťa, aby nepociťovalo nejaký prílišný nátlak. Motivácia, možno by sme inak mohli pristupovať, čo sa týka motivácie k deťom na základných školách, a možno iná motivácia pre deti na tých stredných školách. Predsa na tých stredných školách sú už tí žiaci, tie deti možno viacej uvedomujú, že učia sa naozaj teda sami pre seba, respektíve, že by sa mali učiť sami pre seba. Zatiaľ, čo možno na tých základných školách je tá motivácia možno ešte nie je až tak vyšperkovaná, respektíve vyšpecifikovaná. Ale určite toto je možno ten základný, respektíve spoločný menovateľ, čo platí pre všetkých žiakov, nejakým spôsobom zdôrazňovať im, že naozaj učia sa pre seba a pre svoj život.
Poďme teraz k rodičom, keďže tí v prežívaní dieťaťa zohrávajú asi podľa všetkého kľúčovú úlohu. Takže čo by ste odkázali možno rodičom, ktorí nepripúšťajú, že dieťa neprinesie domov samé jednotky? Že chce proste samého jednotkára, ale dieťa na to jednoducho nemá. Určite nie nadarmo sa hovorí, a možno diváci počuli už takú známu vetu, že lepšie vyrovnaný trojkár, lepšie mať doma vyrovnaného trojkára ako vystresovaného jednotkára. Určite je to vlastne veta, ktorá je vlastne zo života, ale vlastne rodičia by sa mali zamyslieť možno teda tiež nad tým, že netreba možno za každú cenu tlačiť, tak povediať, na pilu, ale rodičia by mali poznať teda to svoje dieťa a treba možno vyšperkovať také tie pozitívne vlastnosti u toho svojho dieťaťa a vlastne klásť možno dôraz na tú stránku, alebo teda na tie veci, čo tomu ich dieťaťu teda ide. Áno, každý rodič samozrejme chce pre to svoje dieťa to najlepšie, ale zažili ste aj nejaké prípady rodičov, ktorým v konečnom dôsledku záležalo na známke ich dieťaťa viac ako vôbec tomu dieťaťu? Ono môže dieťa prichádzať do určitého veku a zrejme každé dieťa, kedy to je možno, by som povedal, pravidlo. Že možno tí dieťa, teda tí žiaci tomu učeniu sa nevenujú možno až taký priestor a taký záujem, ako by teda sa od nich očakávalo. A teda tým rodičom možno záleží viacej na tom prospechu toho ich dieťaťa ako samotnému dieťaťu. A to je správny prístup? Nie je to určite správny prístup, ale možno niekedy je, ako som už spomínal, lepšie netlačiť na pilu a to dieťa samé musí prísť na to, že učí sa pre seba a že možno nejakým lajdáckým spôsobom, teda prístupom, lepšie povedané, k učeniu sa nepríde proste k ničomu. Proste, že to nie je tá správna cesta. Vy ste mi spomínali, že dieťaťu môže nátlakové správanie rodičov spôsobiť dlhodobé následky, respektíve, že ich to môže negatívne ovplyvniť aj v myšlienkových pochodoch. Tak približte nám to trošku. No, tu by som možno vyzdvihol také 3 roviny. Už tým, že na dieťa môžu byť, teda respektíve keď sú kladené nejaké neprimerané nároky, tak už sa to môže u toho dieťaťa prejaviť vlastne v tom, že dieťa môže nespĺňať nejaké očakávania zo strany rodičov a už si môže menej veriť. Ešte keď sa k tomu pridá nejaké porovnávanie, prečo nemáš takú známku, ako má Jožko, prečo ty sa nevieš učiť lepšie ako Jožko, hej, ako príklad hovorím, tak u dieťaťa to môže vyvolať nejaký konflikt, možno menej cennosti, ktorý môže mať u neho vlastne taký dosť negatívny dopad aj na jeho teda ďalší život, čo sa týka možno ďalšieho štúdia, plnenia si povinností, ale tiež čo sa týka možno aj zamestnaní, hľadania si zamestnania a proste naplňania nejakých takých tých základných životných cieľov. Čiže tu už máme psychologickú rovinu. Ďalšia taká rovina je možno špeciálno-pedagogická, kedy u dieťaťa môžu vzniknúť v dôsledku nejakého dlhotrvajúceho stresu poruchy čítania, poruchy vlastne písania, poruchy pozornosti. Čiže tu sa už vlastne prelíname z tej psychologickej roviny do takej špeciálno-pedagogickej. A má to ešte aj tretiu rovinu, sociálnu, respektíve sociálno-patologickú, pretože keď dieťa bude mať doma také nekľudné prostredie, že stále ho rodičia budú napomínať a proste nebudú mať pre toho svojho syna, respektíve pre to svoje dieťa nejakým pochopenie, tak dieťa môže začať vyhľadávať také skupiny kamarátov, kde nejakým spôsobom to pochopenie bude nachádzať a kde vlastne to dieťa sa bude cítiť prijaté také, ako naozaj je. A tieto skupinky kamarátov nemusia byť také vždy žiadúce, hej, tak by som to povedal. Čiže tuto vidíme ako na prvý pohľad banálna vec, banálny príklad a my prešli cez rovinu psychologickú, sociálnu, špeciálno-pedagogickú, že čo všetko to môže v tom živote dieťaťa vlastne, ako sa to môže negatívne preukázať. Čiže môže byť z toho naozaj dosť teda veľký problém. V súvislosti s tým, čo teraz hovoríte, mi napadá otázka, lebo vidíme, že za posledné obdobie tá agresivita v školách narastá a skutočne, že tie deti sa správajú, majú v sebe takú zlosť alebo taký ten hnev, čiže aj tak toto môže prameniť, z tohto môže prameniť takéto správanie detí? Určite, pretože keď dieťa je neustále v nejakom prostredí, ktoré od neho stále niečo chce a proste dieťa není tak povedať rešpektované a brané také, ako je, tak samozrejme to u dieťaťa môže vyvolať aj vlastne stres. A tým pádom, už keď je dieťa v neustálom strese, tak sa to vlastne môže podpísať aj na jeho správanie teda v tej konkrétnej škole, v tom školskom prostredí. A presne tak, ako hovoríte, môžu z toho vznikať konflikty medzi spolužiakmi,
medzi konkrétnym dieťaťom a pedagógmi, medzi učiteľmi a už sa to proste všetko nabaluje. Dobre, ale kto je ten, kto by si mal všimnúť už na tom dieťati, že niečo teda je zlé, lebo predsa len rodič sa k nemu možno správa inak doma, ako keď príde na rodičovské združenie a je pred učiteľmi. Čiže kde je tá hranica, že všimnem si, že naozaj to dieťa nesmeruje dobre? Určite, toto je veľmi častá teda situácia, ktorá sa teda stáva, že to dieťa sa inak prejavuje doma pred rodičmi a inak sa prejavuje v tom školskom prostredí. Ako sme na úvod spomínali, väčšinou času teda to dieťa počas školského roka trávi v škole, čiže učiteľ, a respektíve triedny učiteľ, ale vnímavý triedny učiteľ by si mal možno všimnúť, že s tým dieťaťom, teda vo svojej triede sa niečo deje, že niečo nie je v poriadku a potom už nejakým spôsobom vlastne možno kontaktovať aj rodičov vlastne, alebo teda rodiča, aby prišli na to, že čo sa teda môže diať, aby proste prišli na dôvod problému. Tak najlepšie je, keď ten problém vôbec nevznikne, tak skúsme povedať, v čom robia tí rodičia najčastejšie chyby. Čomu by sa mali úplne podľa vás vyvarovať? Tak určite, ako sme už spomínali, porovnávanie. Porovnávanie so spolužiakmi, prečo má, ako som povedal, Jožko lepšiu známku, ako ty máš lepšiu známku a proste toto. Tomuto porovnávaniu by sme sa mali určite vyhnúť, pretože v dieťaťu to vzbudzuje, ako sme vraveli, komplex menej cennosti a možno aj nejakým spôsobom stres a určite agresivitu. Nehovoriac o tom, že to dieťa, s ktorým je dotyčne porovnávaný, tak môže tam vzniknúť medzi nimi v tej triede napríklad konflikt, čo ako je určite teda nežiadúce. Takže toto je jedna vec. Potom ďalšia vec je odmeňovanie. Mnohí rodičia možno volia takú cestu, že za dobré známky dieťa odmeňujú rôznymi teda spôsobmi. Nie som si istý, či je to správna cesta, respektíve nemalo by sa to vôbec diať, pretože to dieťa si môže na to zvyknúť a bude zvyknuté na to, že za každú dobrú známku môže teda niečo dostať. A ako náhle tí rodičia urobia, tak povedať, spätný krok, že prestanú vlastne toto dieťa v tomto zmysle podporovať, tak to môžeme nazvať, tak proste to dieťa to bude vyžadovať stále, čo už nie je tiež v poriadku. Že si to spojí s tým, že vlastne robí to iba preto, aby niečo dostalo? Presne tak, hej. Teraz sa skúsme preniesť na chvíľu do 31. januára, keďže vtedy si deti z rúk učiteľov zoberú vlastne to hodnotenie za ich polročnú prácu. Ako by mal tento deň vyzerať a ako by ho mali čo najlepšie prežiť deti, učitelia, ale aj rodičia? V konečnom dôsledku tento deň teda nemalo by sa konať pre rodičov žiadne veľké prekvapenie, pretože máme elektronický systém EduPage, prostredníctvom ktorého rodičia sú informovaní o hodnotení toho svojho dieťaťa, čiže vedia v priebehu toho celého školského roka, aké to dieťa proste má známky. A keď to dieťa má, príklad poviem zo slovenčiny, samé trojky, štvorky, tak určite nebudú čakať na tomto hodnotení od svojho dieťaťa, teda jednotku. Takže nejaké veľké prekvapenie by sa teda nemalo diať, ale určite, keď aj teda to dieťa nemá nejaký najlepší výsledok z nejakého konkrétneho predmetu alebo predmetov, tak určite je tu tá správna cesta, metóda pochopenia, povzbudenia, možno hľadania dôvodu, že prečo to je tak, keď zo všetkých predmetov dieťa možno má dobré známky, ale len z jedného nemá dobrý teda prospech, takže na mieste je určite potom pátranie po nejakých dôvodoch. Vy ste spomínali to odmeňovanie. Tu mi napadá otázka, že vlastne pravý opak sa tiež niekedy deje, že rodičia trestajú svoje deti za to, aké známky nosia domov, vypínajú im Wi-Fi, nedovolujú im, aby sa stretli s kamarátmi a podobne, takže toto je dobrý spôsob, ako motivovať dieťa? Určite to nie je dobrý spôsob, pretože takisto to môže u dieťaťa vyvolať nejakú vlastne teda agresivitu a v rodine môžu narastať, alebo vznikať problémy medzi rodičom a dieťaťom, proste celková tak zlá atmosféra v tej rodine a môže to vážne naštrbiť vzťah medzi rodičmi a dieťaťom. Ako ste hovorili, tie známky by skutočne rodiča, ktorý sa stará celý rok o to, ako sa dieťa učí, nemali prekvapiť na tom polročnom hodnotení, ale čo ho prekvapiť môže, je vlastne dochádzka, ktorá sa tiež píše na tomto výpise známok, respektíve na polročnom hodnotení. Čiže ako pristúpiť k tomu, keď rodič zistí, že dieťa vlastne nechodilo do školy až toľko, koľko si myslel, že teda chodilo? Ono všetko sa deje pre niečo, čiže tá správna cesta v tomto prípade je komunikácia, sadnúť si so svojím synom, so svojou dcerou a diskutovať, prečo nechodí do tej školy, pretože ono to má určite nejaký dôvod. Môže mať nejaký problém ten dotyčný teda žiak s konkrétnym pedagógom alebo s pedagógmi, keď ich je viacej, prípadne s nejakým spolužiakom, nejakými spolužiakmi. Takže určite to má všetko nejaký dôvod, ale z alfa omegou všetko je teda komunikácia. Mňa veľmi zaujíma, lebo vy ste mi spomínali, že máte aj konkrétny príklad z vašej praxe a spomínate si na konkrétnu udalosť, ktorá sa udiala v súvislosti s nátlakom rodičov na deti. Tak nám skúste približiť, čo ste zažili.
Stala sa proste taká vec z praxe, že dieťa si vybralo školu nie dobrovoľne, ale na základe odporúčania teda svojho rodiča. A výsledok proste bol ten, že to dieťa v škole absolútne neprospievalo. Nebavila ho tá škola, ten odbor. Chodilo teda kvázi na silu do školy, čo sa samozrejme prijavovalo aj na niedobrých vzťahoch so žiakmi, teda spolužiakmi, ale aj s učiteľmi. Takže toto napríklad aj takéto niečo sa stalo. Vidíte aj, že vás vyhľadávajú teraz častejšie tie deti v tomto období pred klasifikáciou, alebo ako to vyzerá vlastne vo vašej práci? Určite áno, žiaci chodia vlastne za mnou s tým, že sa na nejakým spôsobom najprv posťažujú, že z toho majú zlú známku a proste chceli by z toho opraviť, ale stretávame sa aj s tým, že mnohí žiaci, tak povediať, iba kývnú rukou, však to je iba poloročné hodnotenie, ktoré nie je možno také dôležité pre nich, ako teda to koncoročné. Takže žiaci majú tendenciu trošku toto poloročné hodnotenie aj zľahčovať, čo sa im snažím vysvetliť, že nie je to ten správny prístup, ale proste treba budovať, teda respektíve pristupovať k tomu učeniu už od začiatku školského roka proste s takým, ako by som povedal, proste treba k tomu pristupovať tak, ako treba, hej, tak by som to povedal. No a teda dá sa povedať, že existuje vôbec nejaký návod, ako by sa mali správať učitelia, ale aj rodičia, čo najlepšie, aby to dieťa čo najhladšie prešlo týmto obdobím? Určite je tu na mieste pochopenie a podpora. Tak ako zo strany pedagógov, tak aj zo strany rodičov. A vlastne veľmi dôležité je tu vyzdvihnúť teda tie pozitívne stránky teda toho svojho dieťaťa, toho žiaka, nebazírovať možno na veciach, ktoré mu až tak nejdu, samozrejme podporiť, pomôcť, to je potreba, ale skôr by som povedal, treba stávať na tom, v čom to dieťa je dobré, pretože každý je v niečom dobrý. No niektorí učitelia sú takí, že ja si pamätám aj zo svojich školských čias a zo základnej školy, že si niektorí, akože nechcem, aby to vyznelo zle, ale myslia si, že existuje iba ich predmet a tlačia na to dieťa, aby urobilo všetky domáce úlohy dobre a tak ďalej. Toto je správny prístup učiteľa? Rozumiem, že chce asi z toho dieťaťa dostať to najlepšie, ale predsa len dieťa toho má celkom dosť. Správny prístup to určite nie je, pretože logicky, keď sa možno niekde pridá, tak niekde sa uberie. Takže malo by aj v tomto by mala byť nejaká rovnováha, ako všetkým povinnostiam, ako všetkým predmetom by dieťa malo vlastne pristupovať rovnako. Prípadne, keď aj dieťa má taký pocit, že ten pedagóg na ňo neprimerane tlačí, tak je tu práve tá naša pomoc, napríklad sociálno-pedagogická alebo psychologická, kde vlastne na mieste je možno aj taká komunikácia potom s vedením školy, aby toho dotyčného pedagóga možno nejak usmernilo to vedenie, ale proste tiež je tam dôležitá tá komunikácia medzi vedením školy alebo proste ako kolegovia, že proste dieťa je z toho vystresované, tak prosím ťa trošku k tomu inak pristupuje, aby sa dá si plnilo všetky svoje povinnosti aj z iných predmetov, pretože nie je možno ten tvoj predmet úplne teda ten najdôležitejší a dieťa je z toho zbytočne vystresované, takže zase sme pri tom istom, že komunikácia je veľmi dôležitá. Vy ste spomínali, že niektoré deti nedbajú až tak na toto polročné vysvedčenie alebo to polročné hodnotenie. Ako ale zabrať práve už, keď si prevezmú toto polročné hodnotenie a potom teda už im začína hneď druhý polrok, lebo nemajú už ani polročné prázdniny. Čiže ako sa nastaviť tak, že teda dám do toho všetko v tom druhom polroku? Opäť je tu na mieste to možno nejaká súčinnosť medzi pedagógmi, medzi nami ako členmi pomáhajúcich profesí a medzi rodičmi, keď je toho žiaka vlastne teda povzbudiť aj možno teda do učenia, čo sa týka tých predmetov, s ktorými vlastne malo problémy na pol roka. Čiže treba vlastne teda v tomto zmysle teda povzbudiť a teda podporiť v tom, že vlastne aby tie známky boli na konci školského roka lepšie. A čo také doučovanie? To je istá forma nátlaku, alebo je to v poriadku z vášho pohľadu? Ono tiež tu treba uhádnuť asi takú zdravú mieru. Pokiaľ to dieťa si je teda toho vedomé, že asi že v niečom teda má chyby, má teda nejaké rezervy a má záujem, tak to doučovanie je určite na mieste a môže tomu dieťaťu len pomôcť. Skúsme na záver dať takú kľúčovú radu všetkým, ktorí nás teraz pozerajú a chcú toto obdobie skutočne zvládnuť čo najlepšie. Vedia si nejak všetci zakomponovaní, koho sa toto týka, pomôcť, aby to prešlo čo najhladšie? Určite áno, je to potreba veľká dávka tolerancia a pochopenia. Nielen čo sa týka medzi žiakmi a teda pedagógmi, ale možno aj medzi pedagógmi navzájom, pretože všetkým nám ide o dobro dieťaťa a tak by to aj malo byť, tak je to správne. Ďakujem veľmi pekne, že ste prišli, merali ste k nám dlhú cestu, tak si veľmi vážim, že ste boli hosťom v štúdiu. Ďakujem pekne. Ďakujem aj ja. No a vám, milí diváci, ďakujeme, že ste boli s nami. Vysielanie Teatry pokračuje aj ďalej. Prajem vám ešte pekný deň.